Kedy inokedy než počas najkrajších sviatkov roka by sme mali prežiť príbeh plný zázrakov, príbeh, v ktorom dobro porazí zlo a ktorý vám preto úsmev na tvári vyčarí i dušu aspoň na chvíľu pohladí. A presne to sa prihodilo malým školákom v Nestville Parku. Práve tam totiž pred ich očami ožila jedna z najznámejších rozprávok Charlesa Perrolta, ktorou sa neskôr inšpirovali bratia Grimovci. Ak ste medzi tým neprišli na to, aká, napovie vám hádanka. Tvár ufúraná okovola, ale kominárko nie je. Alebo inak, je to dievča, ktoré musí doma znášať krivdy od macochy a sestry, dievča, ktoré sa za pomoci troch orieškov zúčastní plesov na hrade, získa si náklonosť princa, no pri úteku niečo pred bránou stratí. Vieš, koho črievičku teraz hľadáte? Popolušku. Presne tak. A hoci by si to Dora veľmi prijala, princovo srdce patrilo len tej, na nohu ktorej pasovala. Ako uliata. To bude moja nevesta. Myslím, že tie paralely s dnešným svetom sú v každej rozprávke prítomné, rovnako ako aj v Popoluške. Vidíme tú píchu, ktorá dostáva, tak povediac, nadržku. A vidíme tú skromnosť a lásku, ktorá ostáva ocenená. A to je jednak výchovné pre deti, ale je to aj také memento pre dospelých. Čaro tejto rozprávky pritom spočívalo aj v tom, že nešlo o klasické divadlo s jedným stageom, čo niekedy prinášalo nepredvídateľné situácie. Chceli sme im to urobiť, aby to bolo také interaktívne pre tie deti, aby mohli sa aj do toho zapájať, aby to prebiehalo vlastne počas celého areálu. Tak to predstavenie dopredu musíte mať nejakým spôsobom pripravené, ale deti sú stále tak nevyspytateľné, že stále tam vznikajú zaujímavé situácie. My co podíme ju teda? Keďže v Nestville už hráme s divadlom Ramagu už štvrtý rok, tá interakcia sa dostáva nejako pod kožu a taktiež tá improvizácia, ktorú deti vyžadujú pri niektorých situáciách, tak už sa dá na to nejako pripraviť a reagovať, ale nikdy sa dokonale nepripraviť. Čo sa ti na rozprávočke najviac páčilo? To, že... Proste všetko sa mi na tom páčilo. Ten bal. Mm-hmm. Potom ešte ten koniec, jak tančovali. Mimochodom, predvianočná nálada nevyprchala u detí ani po svadbe Popolušky s princom. Pripravené bolo totiž zdobenie perníkov. Ako ti chutí? Veľmi dobre. Či vozenie v koči ťahanom poníkmi. A keďže sú Vianoce, máme pre vás ešte jeden zázrak. I keď vystúpenia pre školy končili 21. decembrom, tradičnú rozprávku môžete v Nestville Parku začiť aj medzi sviatkami. Pre širokú verejnosť máme pripravených 5 termínov 26., 29. a 30. decembra a taktiež 4. a 5. januára. Vianoce plné kúziel, ktoré vám vyčarujú úsmev na tvári a šťastný nový rok, počas ktorého nech vás nič nekvári. To vám želáme už my z Ľubovnianskej televízie.